Dámy a páni, vítajte pri dnešnom videjku. Dnes si zahráme hru Baldi's Basic. Táto hra má celý názov Baldi's Basic in Education and Learning. Áno, keď sa na neho pozrieme, toto je Baldi. Vyzerá ako vajco s paličkou na hlave v zelenom tričku. Náhoda, a ja mám dnes zelené tričko. Snáď sa mi to bude dariť. V tejto hre si každý matematik nájde niečo svoje. Ja už som to chvíľku testoval na to, aby mi bolo dobré audio, aby bolo všetko tuto bene, ako má byť. Táto hra je matematická hororovka, kde tento Baldi, dáme sorry mod, je náš učiteľ. A on nás má naučiť matematiku, hej? Áno, videli sme, že hovorí. A tejto hre ide čisto len o to počítať príklady a zbierať matematické notebooky. Tož máme prvý notebook, hej, a máme tu jednoduchú matematiku, áno, 5 plus 7 je koľko? Doriti. Toto sa nestalo. To sa práve nestalo, hej. Dámy a páni, ja som úžasný z matiky, ja som jeden najlepší zo školy z matiky, až na to, že som na matiku absolútny antitalent. Takže ešte raz. Toto sa práve nestalo, hej. Toto je hrozné. Ja som absolútny antitalent z matiky, hej. Dobre. 0 minus 7 je minus 7. 1 minus 3 je minus 2. 6 minus 2 je minus... Nie. 4. Nie minus 4. Dobre. Uhádol som to správne a získal som prvý notebook. Áno. Vľavo hore to vidíme. A už ma volá Baldi. Čo chceš odo mňa? Aha, máme tu Shiny Quarter, máme tu štvrťák, americký štvrťák, ktorým si môžem kúpiť niečo v automate na sodu, alebo bez soda sa to volá v tejto hre. A potom, keď nás bude naháňať, tak na neho môžem hodiť a jeho to spomalí, hej. Máme tu druhý matematický príklad. 4 plus 2 je 6, hej. 2 minus 1 je 1. A, no, nevadí, môže byť. Baldi sa práve nasral, lebo som neuhádol jeho príklad a už ma naháňa, hej. Nevadí, a už ho počujem. Doriti už ho aj vidím. Nie, počkaj. A on ma nemôže chytiť, on keď ma chytí, tak vydá rovnaký zvuk, ako sme mohli počuť pred chvíľou. Doriti, ja mám zimom riavky strašné, nie. Ja sa bojím, kade on vyjde. Ja počujem niekde tu. Dobre, tu ho nepočujem. Počujem to niečo iné, čo to je? Čo to počujem? Doriti, ty čo si? Ty čo chceš? Choď preč! Fuj, ty si dobrý nechutný, fuj, choď i hneď preč. Čo ti nemôže zbiť nejako? Čo to Baldi tu znovu počujem, ja sa nebojím, ale ono to je fakt... Ja neviem, ale zimom riavky, ja neviem, čo mám robiť. Absolutne. Jezus, ty čo si? Ja som mal ako ty kokos. Nie, už je tu. A nič, to ríči. Jo, zivo v reálky, jak kokos. Dobre, nevadí, vajce ma chytilo. Dobre, ideme ďalej. Nič sa nestalo. Sekundičku. Dobre, je prvý príklad. Ja som to hre hrozný, lebo ja neviem matiku, nedem matika, rád by som sa ju naučil. A neviem sa tu ani pohybovať poriadne. 6, 9 plus 4 je 10. Čo? Bol tam 9 plus 4, nie? To jedno mám notebook. A už je tu znovu. Dobre, toto som dosral.
Lebo ja nemôžem prejsť cez to dvere, kým neotvorím dva notebooky. Takže ja som prehral. No už otvorte dvere, prosím. Nebude ani on ich nemôže otvoriť, čo? A nie, on ide preč, aha. Hej, no on ide preč. Hej, on sa ma bojí. A pritom ja vyzerám horšie ako on, to by sa ma nebalo. Dobre, išiel preč. Len sa ma bojí pekne. Moje skinhead, hnusný, škaredý, rapavý, matematický. Nič sa nepovedalo. Dobre, už som otvoril dva. A už ma naháňa. No, hej, nehovorím. Nehovorím, že ma naháňa Baldy. Späť som sa pozerám dozadu. Ja by som mu veľmi rád utekol, keby to išlo. Ale už on je za mnou. A ty čo? Keď ten učiteľ, keď je pri mne, tak ja nemôžem behať po chodbách. A tento ma objíma. Do... Až mi zmekli gulky. Ono to je nechutné. A toto je len jednotka, ešte potom dvojka, ktorá je mnoho ťažšia. Ak to bude 50 lajkov, tak dám aj natočím aj dvojku. Túto hru fakt nemám rád, lebo to je matika sama. Je hrozné toto. Nevadí. 3 minus 6 je minus 3. 5 minus 8 je 3. Minus 3! Ja neviem matematiku! Ja som z tej matiky úplne dement, ja už chápem, prečo som taký zlý na škole. A to som dajme pani na obchodnej, kde by som mal tú matematiku akože vedieť, že by to mala byť akože najlepšie. Kde by som mal vynikať v ktorom predmete. Kto tu môže pískať, keď si takýto učiteľ, ktorý keď uhadneš, keď nepočítaš príklad, tak proste ti strčí paličku niekam, alebo neviem, čo ti spraví. On je tu. Ja ho skúsim nejako okabátiť. Jaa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 
ja... Nechápem, ako toto môže niekto vyhrať. Bald is basic, dobre. Chápem, ako to môže niekto vyhrať. Vie počítať po matematicky. To čo som povedal. 2... 1 minus 2 je minus 1. 4 plus 7 je 11. 1 minus 6 je minus 5. Počkať, nie. Áno. Dobre. Dobre, ďalej ideme. Pre druhý notebook. Zatiaľ som nezbral viac ako 2 notebooky. Dobre, zoberiem si ten štvrťak pre istotu. A za 2 štvrťaky, ako som spomínal, si môžem kúpiť sodu, ktorá ho spomalí, keby ma naháňal. Lenže ja neviem nájsť ani tretí notebook, ani ešte 7. 3 minus 5, 2. 8 plus 4 je 12, to je jasné. A toto je 0. Bajcovka. Musná škareda. Dobre, to je jedno. Ale zase hentám. Rapavý buzeran, škaredy nakazený. Zase tento učiteľ tu je. Nemôžem bežať. Zoberiem si rýchlo toto. Počkám, kým sa mi dobije stamina. Čo je toto? Zase ten drifter tu je. Valdi anti-hearing. Ja nechcem, aby ma zaschytil ten objímač. Zase si to píska. No ja som v pasti. Ty kokos, nehovorím. Nehovorím, že som v... No tu je, tu je, tu je. Teraz ma potlač, prosím ťa. No, super, dobre. Nejako som ušiel. Prosím, dobre. Dobre, ideme do druhej strany, lebo... Fuj, sa táto ma naháňa. Ja sa s tebou nechcem hrať. Choď hrať Minecraft s niekým. 1, 2, 3, dobre, 4, 5. Nemôže sa utekať po chodbe, ale môže sa skákať. Ja tomu absolútne nechápem. Toto čo je za školu? Dobre. Musím ušiel. Dobre, mám dva notebooky. Ty kokos, ja som zatiaľ taký dobrý, ide mi to, ľudia. No
Nebežím. Už tu nič není. Nebežím pochod. Čo, ja som nebehal vôbec po chodbe. Debil. Musnúčiteľ. Chod sa hrať s mačkou alebo s niečím. Chod si hádzať kamienky s učiteľkou matematiky. Alebo s Baldým. Nech sa hrať s tvoj... Hrať sa s Bakulou. Tu je zase šikanátor nejaký. Zas toho nemôžem. Tu sa je... Tu je... Nie, pomôcť! Fuj. Fuj, Baldi je hnus. Fuj. Sak škaradý. Ja furt chodím dookola. Fuj, ale ten Baldi vyzerá dosť hnusne. A celko... Táto hra vyzerá, keby to kreslilo nejaké dieťa. Ktoré nevie kresliť ako ja. Hej. Ale keby to bol... Ja viem, že to ono to zamrne také hnusné. Ale... Proste... Tam bol štvrťak, ktorý nepotrebuje momentálne. Ale... Ono to je hrozné. Ja nepočujem Baldiho, to je veľmi zlé. A má tu ďalší notebook! Yes! Tretí notebook. Dobre, 10... Dobre, to nevadí. Hoci čo tam môžem písať. Poď mám ďalší notebook. Nepočujem Baldio, to je zle či dobre. Anti-hearing and disorienting tape. Dory ti on je hentam. A čo ja tu? Nemôžem zobrať. Ja nie, to takto hádžem. Maň ho. Nie, tam je zase ten bully šikanátor. Zas touto sa musím hrať. Toto nie. Začnám byť smedný. Je ešte horšie. Horšie to napísané attention, do, neviem čo, ne. Necháme to tak. Baldi... Jak to, že ho neboli ruka? Ah, ďalší notebook! Jak to, že ho neboli ruka, keď sa tak furt šlá po tej ruke? Nie. 6 minus 2 je 4, áno. 8 plus 4 je... 12, to je 3. Nevadí. Nie, on je tu. Jak som sa lákol a pri toto bol učiteľ. Dobre, ty si ma spánol na veľmi dobré miesto. Až na to, že 25 sekúnd tu musím ešte zostať. Nie, on ma nájde. Ten Baldi ma nájde. Čo skoro ma tu nájde. Ja nenávidím takéto detské uspávanky, ono je to hnusné, hrozné a Baldi je tu do ryti pod sem, ku mne, nech ťa objímem. Dá páni, spravíme novú sériu, že Scared Tomko 2019. Education and learning, let's play, zatiaľ si mal koľko? 4? 4, to je zatiaľ môj rekord. Musím sa tú mapu naučiť na spameť a potom to bude ľahké. Potom to bude ľahké, ale sa to musím naučiť na spameť, že kde čo je. 4, to je plus či minus. 4 minus 8 je minus 4. 6 plus 7 je 13. 2 plus 4 je 6. Super! Zatiaľ som sa nepomýlil. Ja som taký dobrý z matiky, matikár. Ja by som mal byť... Len. Olim. Ja by som mal chodiť na olimpiádu z matiky, áno, to som chcel povedať. Dobre. 5 minus 5 je 0. 2 minus 3 je minus 1. 0. Zase sa nahneval. Keby máme takýto učiteľov v škole, normálne ja radšej idem kopať kanále. Niekam. Zase túto je. No running in the hall. Však on asi stade vždy ide. 15 seconds. Detention for you. Ja som nebežal, ja mám len rýchle nohy, ty kokos, ja to nemôžem. A tu je... šivák. Dobre, tak toto som už prehral. Lebo... Ja to mám ako obísť. Nepoď ma objať, Baldi, poď sem, poď.
Á, Spinner. Vidíte, Spinner to je dávno mŕtve. Kto sa dnešne dobre hrá so Spinnermi? To je mŕtve. Welcome to Baldi's Basic Education and Learning. Ja som... Jaj, hrozný som v tejto hre, ja viem asi v každej hre, kde je aspoň kúsok matiky. 2 plus 7 je 9. 9 minus 8 je 1. 4 minus 7. Ale koľko je 4 minus 7? Koľko? Minus 3? Dobre, ďakujem. Vítaj vo videu, Marek. Mám taký pocit, že aj môj brat by toto zahral lepšie ako ja, lebo on to pozeráva na internete normálne. A tedy, keď som to videl, že čo on to pozerá, tak som dostal nápad, že... Aha, však to by sa mohol natočiť aj ja. Ďakujem aj poradne. 6 plus 2 je... 6 plus 2 je 8, vítaj. 8 minus 3 je 5. Toto čo je? 12, to je moje obľúbené číslo. Aj moje. High five. Dobre. Zase je tu. Šivák, šivavý, skúsim ísť teraz, tá je to. Otvárajte kasíno, dostal som chuť na víno, nalejte mi silné červené. A prosím, nie je tu nejaká upratovačka, alebo čo to bolo? Ja viem, čo to je. Čo to je? To je neviditeľný človek, ktorý keď ide, tak on ťa potom naberie. Áno. On ťa naberie normálne, vtedy keď Nič. prišiel. School factory. Žiaľ, notebooky. Čo to bolo? Ty kokos, jak som sa lakol, ja sa lakám všetkého už tejto hre. Ja už neviem, komu mám veriť a komu nie. Svrbí ma nos. Asi bude pršať. Počkám, nech sa mi dobije stamina. Zase tento objímač tuto, fuj nechutný. Dobre. 4 plus 5 je 9, 3 plus 4 je 7 a toto 5. Ja by som sa chcel vedieť, či tam má byť aj nejaký reálny výsledok, alebo to je len také, že Je 25 dolárov za mobil. To si nechaj. Dobre, ťa odpočujem. Zaspočne tú uspávanku. Fú, nechutná uspávanka. Dobre, mám sodu. Mám 3 sody. Môžem to hodiť po ňom. No drinking drinks in the halls. 15 Nemôžem seconds. piť vodu na chodbe? Detention To čo je za for you. školu? Your parents Ti, will hear ktorý about som this. umrel od smedu, od hanby aj od hladu zároveň. No nič, nevadí. Nevadí, nevadí, žijeme ďalej. V pohode. Kto tu vŕta? Joj, je tu si. Tu si, ja nebežím po chodbe, ja nebežím, ja idem pomalíky po chodbe, prosím, len nechaj ma, prosím. Nechaj ma. Ty vajco hnusné, škaredé, rapavé, volské oko z teba spravím, keď prídem k tebe domov. Nie, žiadny... Nie, žiadny sweep and time, nič. Všetko pohode. Pohodička, kámo. Pohodička, brácho. Pohodička. To. Dobre. Ďalšia, ja chcem notebook. Ja neviem, kde mám nájsť tie notebooky. Prosím, že to bude ďalší notebook. 99. Áno! Tu som ešte nebol, tu mám nožnice. Môžem Baldymu ostrihnúť jedno vajco? To je minus 1. 6. Nevadí, že by som to uhádol. Skúsim pozrieť, či je nejaký hack na to. Zastav spolánka, musná. A to bude ďalší notebook. Musí to byť ďalší notebook. Proste to musí.
Nebežím po chodbe, nebežím, pán učiteľ, riaditeľ, či čo si, kera, mater. Áno, ďalší notebook, paráda, úžasne. Už piatý notebook máme. 8, 5, 2. Marek, však poď sa mi radiť kľudne, vedľa mňa naľavo. Nepočujem Baldiho, to je jak zle. Ja som to práve zakríkol. Ja mu hodím sodu jednu. Mal si si zobrať tie nožnice, čo boli jedno. A čo mu spravím tými nožnicami? Ale nie. To by sa potom... Nie. Hen tam má aká ponožka. Tu je za šikanátor. This is a bully, hej, šikanátor. Taký tlstý, no nečudoval, nečudujeme sa. Ja viem, o čo... Predposledný notebook. 7? 18. Nie, ty... Prečo počúvam svojho brata? Prečo počúvam svojho brata? Ty si mal jednotku z matiky, hej? Dám pani ešte... Nie. Baldy, príde tá je to. Nie, dobre. A tu to čo je? Čo je? Nie, zase som to objímal, že nosnička rady. Nie, choď preč, fuj. Fuj, nie. Nie, to je Baldy, nie, prosím. Choď preč. Ani žiadnu sodu nemám, tak ja som pekne hlboko v kanále. Nie, on je tu, ale je rýchlejší. 6 som im mal, jedna mi chýbala, jedna jediná notebook, ktorý by som mohol ísť kľudne do Teska ísť kúpiť. Nie. Education and learning. That's me. Tommy. Čo je? Chýba ti. Aj. Čierny? A ten kde je? Neviem, ale vraj. Čierny. Ale ja poznám, že je na takom tajnom mysle. Ešte je ten jeden. Now it's time for everybody's favorite good one. Problem 2. I can't believe it, you're in... Nevieš koľko je? 6 plus 7. No veď za to. No, to máš jeden dúfne. That's right. Nikto nepočuje. To bude shiny corner. Ne, páni, nemôžete povedať, že ja som zlý v tejto hre. Dobre. Nevadí. Čau. Dobre, čím ja si ich notebookov berem, tým je ten Baldy rýchlejší, hej. Dobre, tuto není, to už sme sa naučili, že tuto není. Tu je ďalší štvrťák. Dobre. Tu je tretí štvrťák. Ten bude asi zbytočný. Keďže to naotmálne tam za mnou, nevadí, pohode. Teraz ulička, do ktorej nechcem ísť. A tu? Je zápisník, notebook. Úžasne. Veľmi dobre, 5, 6, 7, nevadí. Nevadí, ideme ďalej, zatiaľ žijem, toto neviem, k čomu to mám porovnať. Nepočujem Baldyho, počujem. Zas som to zakríkol a... Prečo to zakrikávam? Zakrikčujem? Ja neviem, čo hovorím niekedy, ako fakt. Sorry. Dobre. Dobre,
Čo ďalej, čo ďalej? Tuto niekto akurát vyliezol, stade to, alebo vošiel. Dvere zatvorili. Úžasne. Výborne, výborne. Tu je ďalší notebook. Ešte lepšie. Žltý, potrebujem rest, odpočinok. Ajajaj, a počujem Baldiho, to je veľmi zlé. 4. 8 plus 7 je koľko? 15. 2. Dobre, tady to sa im ako dostať. Sere ma to, že on vždy ako zoberie ďalší notebook, tak je rýchlejší a rýchlejší. Musím mu nejako zdrhnúť. Zdrží ho to nejako? Dobre. Dobre. To je dobré. Yes, on ho to vážne potlačil dozadu. To je úžasné, ja budem už brať len tú zódu. Teba to nespomali? Yes, aj teba. No úžasné, soda je najlepšia vec. Soda stream. Sweep. Čo chceš? Door type. Okena! Ja mám okenu! Ideme si dať okenu? Door type. Ty kokus, dám si okenu? Alebo dám Baldy mu okenu? Aj ty choď preč. Dobre, aj ty choď preč. Kde môžem dať komu okenu? A čierny! Máš rozhodnúť čierny! 5, ja som našiel okenu, Marek. To je dobré či zlé? Čo? Okenu som našiel. Tak vypočítaj všetky príklady a potom to ukážem. To je 3. A to sodo môžem odstaviť úplne každého. Normálne ukážem svoje svaly a ide do prdele. Čo to je? Si nájsť ďalšiu sodu. Toto je okena. No skew. Ty kokos, ale ja už nič nemám, on ma chytí. Dobre, díky, to si možno aj pomohol, bracho. Díky. Tu máš okenu. Yes, aha. Potom 7. 4, dobre. 5 minus 5 je 0. To zatiaľ 0. Dobre, fajne, fajne, fajne. Už mám posledný a potom už mám... Musím zavrať niekde štvrťak a musím niekde... Tie nožnice. Elektrika. Nie, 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 prosím, nie. Safety scissors. Dobre, dobre. To nepomohlo. Nie, tak nepomohlo. Tu máš nejaký... Prečo som ho nemal bodnúť nožicami, alebo čo? Dámy a páni, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si túto hru dopozerali až do konca, moje trapošenie pri hororovke. Ak sa vám to ľúbilo, nezabudnite mi dať like, ak tu bude 50 lajkov, opakujem ešte raz, dám pokračovanie a ak pokúsim sa to vyhrať, ak to vyhrám, tak natočím aj dvojku, ktorá sa volá Baldi's Basics Unreal, nie, niečo Unreal a vyzerá to o mnoho lepšie, o mnoho strašidelnejšie a o mnoho viac nadupanejšie to je. Takže ak chcete, tak hašte lajky, hašte odbery. Za chvíľu sa blížime k 500. Na 500 bude nejaký špeciál určite, aj na 1000 bude nejaký špeciál. Ak by ste chceli podporiť novú sériu, hashtag skeretomko, píšte, akú ďalšiu hru by som si mohol zahrať na budúce video, do série skeretomko, hashtag. A to je všetko na dnešné video. Ja veľmi pekne ďakujem ešte raz a čaute.